Tak ho natoč, že sa tam vozí. Ticho, natáčam. A to není on do piči. Počkaj, tam je. Kokot, kde je? Tam už robí onej. A tam je, hej. Tu je. No dobre to točí. Áno, to s ním lomcuje práve. No, čo dáš ešte? No, už mi zachádza za palmu. Ja ho vidím stále. Však ja ho točím do piči. Ja ho vidím stále. No, že ja ho nemám za palmou, vieš. To nechci, ja to budeš skúšať. A trošku. No, daj mi skúsi. Mystické a trošku utopistické. Bolo v Miazgovcoch. Nie, dá si misty. A nie, dá iba sad. Trošku rytmiky do toho. No, už mi zájde za budovu. A skončili sme.